Ty si zo mňa robíš srandu? Nie. Pochopil som, že zostať kňazom nie je fér voči nikomu. Ani voči cirkvi, ani voči. Bohuž, konečne gratulujem. Ja ti gratulujem. Konečne môžete s Ivankou rovno skočiť do postele. Prestaň. Čo? Preto to robíš, nie? Netvár sa. Áno, z veľkej časti. Ale to neznamená, že budem hneď po nej skákať ako nejaký nadržaný cap. Prosím ťa, po tých rokoch celibátu, presne toto by si mal spraviť. A... áno, a Ivanka nepovie nie. A Šimon. Čo? Môžeš konečne myslieť na niečo iné ako na sex? Nejde o city. No však ja city, láska. Vieš, to je všetko v poriadku, veď to spolu súvisí, chápeš? Aj keď, akože, existuje aj sex bez lásky. Šimon, prestaň. Dobre, už som ticho. Odmietam sa s tebou baviť o tomto. Jasne, som ticho. Ja lenže mám s tým bohaté skúsenosti. No, bude to taká zmena. S tým som nepočítal. Ty, ale urobil si to najlepšie, človeče. Ja sa ti priznám, že... mne si sa za to kňaza nikdy nehodil. Fakt. Akože asi si bol super kňaz, to je všetko v poriadku, len ty si pekný chlap, vieš, a to je strašná škoda. Hm. Inak, ak chceš, tak ten list ráno pošlem. Prihodím ho k tej kope, čo denne odchádza z oddelenia, čo? Pošli. Ešte by som si to rozmyslel. No, veď o to sú kamaráti. No a potom to zapijeme. Čo? Boh už konečne odhadzuje svoju sutanu. Yes! Všetko som počul. Daj mi ten list. Vydrž. Je ti jasné, že ak Boh už vystúpi z cirkvi, my dvaja sme bezdomovci. Aha. Toto ťa trápi. Toto ma trápi. Mm. Veľmi ma to trápi, malo by aj teba, pretože ani ty, ani ja nemáme kam ísť. Naše ženy nás opustili. My skončíme ako, ja neviem, niekde pod mostom na kartonových krabiciach. Prestaň, daj mi ten list. Nemôžeme, ja ti nedovolím poslať ho. Nie! Prestaň vystrájať, Julo! Boh už sa tak rozhodol. Však my si niečo nájdeme. My? Spolu? No, môžeme nejaký podnájom. Fakt? Hej. Už povieš, aké sú podnajmy drahé? Kováč, neblázni, zabudol si, že ja mám úver? Nezabudol som. Viem, že máš úver a myslím, že to vedia aj v inej galaxii. Toľko to melieš. Kováč, ale môj život sa rozbil na márne kúsky a táto fara to je jediná istota, ktorú ja mám. Fakt? Neboj sa, nejako to zvládneme.